Pozdravujeme z auditu nehnuteľností. Dnes tu máme žiaľ opäť prípad, ktorý bije na poplach. Ozvala sa nám ďalšia rodina s objednávkou na hĺbkovú kontrolu nehnuteľností, ktorú si čerstvo zakúpili. Keďže ide o čerstvú záležitosť, podarilo sa nám získať aj pôvodný realitný inzerát, ktorý vám sem teraz do videa strihnem. Na prvý pohľad vyzeralo všetko fantasticky. Fotky aj popis v inzeráte sľubovali doslova vysnívaný dom. Citujem: kompletná rekonštrukcia v rokoch 2020 až 2023, rekonštrukcia elektriky a kanalizácie, vrátane garáže, výmena okien, dverí, no proste predstava ideálneho bývania, poviete si. Pre mňa osobne je však šokujúce, že realitná kancelária si v inzeráte dovolila uviesť aj frázy ako napríklad, citujem, nehnuteľnosť v perfektnom stave, pripravená na okamžité nasťahovanie či podnikanie, alebo citujem, všetko v excelentnom stave. Žiaľ, realita nás úplne schladila. Nebudem tu ale viac prezrádzať a poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, čo sme počas tejto našej odbornej kontroly zistili. Tak začíname plynovým rozvodom, ktorý nám vyzerá nejak takto. Samozrejme, tá plynová trúbka nesmie byť takto vo fasáde, to je nevyhovujúci stav. By som tam očakával nejakú inú trúbku. Toto vám sa pokúsim otvoriť. Úniky som tu nenameral, čo je fajn. Ale čo ma vyrušilo výrazne veľa, je, že ten rozvod nám pokračuje tadeto. Takto. Potom nám ide sem. A tuto je ukončený vodárenskou spojkou, zrejme Gebo. A tuto to vyzerá veľmi podobne. Hej. Aj na konci by mal byť buď závit alebo nejaký zvar. Rozhodne sa to neukončuje takto. A ideme si ešte pozrieť kotolňu. Ideme si pozrieť aj ten kotol. Vstup je tu samozrejme zase takýto šialený. Sebou zavrieme. Pozrieme na detektor. Máme nulu. Skúsim do toho zísť. To je také malé šialenstvo. A uvidíme, že aký bude tu ten plynový rozvod. Či tu bude nejaká bralenová alebo iná zaizolovaná rúra, ktorú by som tu očakával. No a tu nám ten plynový rozvod vyzerá nejak takto. Takže to je nejaká zase biela rúra. A skúsime tu zmerať úniky. Že či tu niečo také bude. To je dobré. To ale vyzerá, že je výrazne starý ventil. Ten nám prepúšťa. Akože nie je to, že niečo by ako človeka nejak vyrušilo, ale rozhodne ten únik tu je. A tu je aj dosť veľký. Takže nič. Toto kladnú správu mať nebudem. Ani si nemyslím, že by to bolo nejak super úžasne zrekonštruované. Taktiež mi tu chýba doplnkové ochranné pospájanie. Ale tú elektriku si pozrieme pekne od pripojky, tak ako plyn. Predpokladám, že toto bude asi elektrická prípojka. Pretože keď dám toto, že dole, tak tu mám istič. Idem to rozobrať. Demontoval som hlavný kryt. Vyzerá nám to takto. Impedancia nám zázračne vychádza. Ale ako keď sa pozrieme na to, tak ten istič je zhrdzavený. Ako do tohto zateká pravidelne. Toto určite bude treba sanovať. A myslím si, že tu revízny technik asi nikdy v živote nebol. A ideme si ešte pozrieť ďalší rozvádzač, lebo ten je tiež zaujímavý. Ďalší elektrický rozvádzač je skovaný v tejto krásnej drevotrieskovej drevenej skrinke.
To už ako radšej bez komentára. Poďme na odborné veci. Rozvedožná vyzerá takto. Žiadny výrobný štítok, žiadny prúdový chránič, žiadna prepeťová ochrana. Skúsime to dať dole. Čo to ide. No a nedostatky, no tak poďme na to. Tento prepoj hliník lomené dučinka nie je úplne v pohode. To by budiš by aj nejak bolo. Toto tiež není úplne v pohode na pen svorkovnici mať čierny, alebo PS svorkovnica. No ťažko povedať, ako rozhodne pochybujem, že toto má nejakú projektovú dokumentáciu. Odo mňa to revíznu správu dostane tak zápornú. Vidíme ešte, aké výjdu hodnoty. Každopádne tu nie je ani bleskozvod na tom dome. Toto evidentne nejak prerábané je. Minimálne prúdový chránič by si to zaslúžilo. A ideme ďalej. Tých elektrikárskych anomálií je tu viacej. Určite by sa pri novej fasade by si zaslúžila aj tá zásuvka, lepšie umiestnenie jak na takomto dreve. Ďalej tu máme kábel. Odtiaľto, potiaľto, len tak voľne. Žiadna nejaká mechanická ochrana, to nie je samonosný kábel. Aj tu je zaujímavé, že tu bleskozvod je. A na celej tejto strane, celý tento dom bez bleskozvodu. To vie, či bol alebo nebol, to sa už nedozvieme. Vo fasáda vyzerá, že sa robila. Toto nie je dokončená. A ďalšie detaily tohto domu si ideme pozrieť. V kuchyni pod tresom nám to vyzerá takto. Neviem, či to je vidieť na kamere dobre. Je tam všade už začínajúca pleseň, oni tu vlastne bývajú mesiac. Už chystáme testy na baktérie aj na plesne. Urobíme si fotky do nášho odborného vyjadrenia o tom, že tá stena je objektívne vlhká. Tu sa mi to zle točí, ale zmerať si to môžeme napríklad na chodbe, lebo tých vlhkých stien je tu o mnoho viac. Takže vlhkosť na chodbe toľkoto. Teraz, že suchá stena, hej. Takže takto tu máme. Chodba nám vyzerá nejak takto. Tu si treba všimnúť dvere a kvalitu vyhotovenia špaliet. Toto ostenie kvázi. Tam trošku potvorím dvere. Cúvnem. Myslím si, že teraz je už to asi naprosto jasné. Aj to ma nevyrušilo. Vyrušilo ma toto. To je vlhkosť. A teraz si spravíme ešte aj vzorku. Odobereme to a uvidíme, či to je pleseň, ale ja si myslím, že je. Dostali sme sa do kúpeľne. Kvalita dlažby takáto. To je duté, to proste pôjde preč. Sokel odpadol. Ale to by som ešte povedal, ok, ale čo ma viacej vyrušilo, tu si už ideme urobiť test na plesne. To je úplne všetko plesnivé, takže urobíme stery, necháme to vykultivovať, aby sme to vedeli preukázať. PPR-ka stará zrejme, takto nám vyzerá. Doplnkové ochranné pospájanie chýba. Takže takto to tu vyzerá, no. A tých obkladov je takýchto aj viacej. To si ešte pôjdeme pozrieť a pokiaľ bude možné, tak si niekde urobíme aj sondu, aby sme to vedeli preukázať, že jak vlastne bol urobený ten technologický postup. Z druhej strany nám ten dom vyzerá takto. Teraz ideme pooblievať strechu, že jak to tam vlastne bude stekať. Keď to urobiť niekto, kto nevie ako, tak potom to vlastne takto odteka.
Myslím, že sme to už dostatočne preukázali, že to nefunguje. Tak sme vylezli na strechu. Akurát robíme malú iskrovku, že čo a ako. Tie strechy sú už také všelijaké. Nepríde mi, že tá strecha by bola akože najlepšia na svete. Toto keď sa pozriem do tohto úžlabia, tam vidím moju obľúbenú púrpenu. Tam. Také podivuhodné. Oplechovanie komína tiež už není akože najlepšie na svete. Tam sa mi zdá, že niekto menil škrydlu. Takže úplne, že kompletná rekonštrukcia sa mi to že nezdá. Zaujímavosťou ešte teda je, že ja si stále myslím, že tuto ten bleskozvod niekto proste usekol, on by mal pokračovať ďalej. No a tuto je ten náš nádherný výtvor, je ako vidieť, že prečo nám vlastne vlhne celá táto strana. A to nám vlastne pokračuje takto. Čo to je vidieť, že tá strecha nie je dobre vyspadovaná. Čo sa týka fatraču, čakal som horšie, ale okrem nejakých pár drobných defektov, ten fatrač je urobený ako v celku dobre, má aj zálivku. To znamená, že podľa mňa prišli izolatéri, ktorí síce podľa môjho názoru videli, že tá strecha nie je dobre vyspadovaná, ale urobili čo urobili. Drží tá strecha. Ale každopádne odvod tej vody z tej strechy to je šialenstvo. Aj. Takže defekty im tu vyznačíme, ešte sa presunieme tam a zase ideme o kúsok ďalej. A od iskrovej skúšky po komín a do úžlabia. Poďme na to. Oplechovanie komína. Ajaj. Teda, tady to asi prší určite. Ideme ďalej. Kúsok ďalej od komína si môžeme všimnúť zaujímavosť, že v Ríne je vlastne kamienok s gumoasfaltom. Zrejme asi ako zábrana, aby nám voda nešla týmto smerom. To je veľmi zaujímavé, to som ešte nevidel. No a táto časť je zrejme strešné úžlabie. Alebo teda chcelo by byť. Na ňom je veľmi pozoruhodné, že kombinuje podľa môjho názoru 3 materiály, ktoré by ste na streche nechceli mať. To je púrpena. Podľa mňa toto bude bamut alebo silikón a toto je gumoasfalt. To sú všetko materiály, ktoré na takejto streche podľa môjho názoru by nemali čo robiť. Hej? Sa trošku inak robí. Ale musel som sem vyliezť, lebo musím sa priznať, že takéto niečo už dlho nevidel. No čo pani strechári, asi mi dáte za pravdu, že takto sa to nerobí. No a strechy by som uzavrel tým, že napríklad presah tohto atikového plechu je veľmi málo. Toto niekto odrezal a nedokončil. Keď to pozrieme si, že odtiaľto, neviem, či to je vidieť, ale je to takto prehnuté, že šup. Hej. Takže tam je zlý technologický postup, pretože tu je to vyhotovené takto. Iba položené. Takže tak. Samozrejme prasklín na fasáde, ktorých je tam neurekom, ešte vám sem strihnem fotky. No a presunieme sa zase na ďalšiu činnosť. Som to chcel preukázať, bohužiaľ praskla mi kachla, ale je buchtička. To nebolo napenetrované, žiadna hydroizolácia a jasná, nesprávny technologický postup. Tak to je. Posledné do sekcie je toto čudo.
Ja som sa akože tým začal zaoberať, že kto by takéto niečo mohol akože spraviť. A keď si to pozrel, tak som vlastne zistil, že je to vlastne voda. Je to trúbka, ktorá sa netrašila do domu. Tak ja spravili takýto malý domček z polystyrénu, aby to nezamrzlo. Naozaj krásne zrekonštruovaný dom. Ako ste mohli vidieť, stav nehnuteľnosti podľa nášho odborného názoru absolútne nezodpovedá tomu, čo bolo uvedené v inzeráte. Revízne správy na vyhradené technické zariadenia, ako napríklad elektroinštalácia a plynoinštalácia, by sme určite nevydali v kladnom závere. Naše odborné vyjadrenie poputuje rovno do rúk nášmu právnikovi, ktorý zabezpečí ďalší postup voči zodpovedným stranám a aj preto, že niektoré závady možno charakterizovať ako skryté. Kupujúcim držíme palce a veríme, že našou snahou sa všetko podarí vyriešiť. A vám ostatným, dávajte si pozor. Nehnuteľnosť pred kúpou si vždy nechajte skontrolovať, pretože kúpa nehnuteľnosti nie je iba o pekných fotkách a úsmeve realitného agenta. Ak sa vám video páčilo, prosím, túto dole nám hoďte odber, budeme vďační za sledovanie.